pri vlogu part 2 a tentokrát sme u doma. A v tomto vlogu budem hovoriť o vašich ohlasoch. Mám spoluprácu, kanál bude v popise. Spolupracujem s nejakým tým českým youtuberom, práve proste startuje na YouTube, tak si budem mať skúsenosti a tak ma sa niekedy osobne stretnú, ale na tým pochybujem. A toto je, ako som hovoril, vlog part 2. Tu. Takže, tak, vaše ohlasy, pár ľudí odpísalo na prvý part vlogu, ale väčšinou bol tam jeden zahraničný pán a písal mi sweet video, I watch more your videos. A pre tých, čo neviete, som tu a jeho kanál bude v popise a pár ľudí mi napísalo do tváre, že tie videá sú dobré a napísal mi nejaký Goral Games, neviem to, Goral Games, že mám upravať, že je to dobré, že mám to upravovať a ako sa napraviť, nie je to problém. Potom napíšte, či ma počujete. What? No, či ma počujete. A tak. No a tento vlog by mal byť taký kratší. Minúta 50 sekúnd. Minúta. Ďalšia minúta. Koľko to je? 2. 2 minus 1 je 1. Jedno oko naznakuje iluminátov. No to je jedno. No a to by bolo všetko a čau. Zase sa nepoužil svoj nový pozdrav.